Severnej Koreji v rámci sobášov a partnerského života stále fungujú tzv. Dohadzovači, ktorí dávajú dokopy páry podľa spoločenského statusu a finančných možností. Medzi mužmi sú najviac žiadanými ženichmi vedci, diplomati a policajní dôstojníci. Medzi ženami to boli ešte donedávna policajtky na križovatkách, ktoré boli logicky najviac na očiach. Žen bychtiví Severokorejčania oceňovali najmä ich hladné pohyby a razantnú prácu s paličkou. Pokrok však priniesol semafory aj do Severnej Koreje a regulovčičky tak ostali bez práce a ešte aj na ocot chuderi. Chuderi. No ale mne to príde, ja si to neviem, akože z toho, čo sme si povedali, logicky vyplýva, že akože najčastejšia kombinácia, čo dohadzovači dohadzujú, no, je, že diplomat a dopravná policajtka na križovatke. A že to musia byť hrozné tie situácie, no, že si predstavte, ste na diplomatickej večeri a nejaký veľvyslanec z Ruska, alebo len ty tam chodia do Severnej Koreji, sa pýta, že a vaša polovička neprišla? Ne, dneska má službu, je na hlavnej a vedľajšej tam riadi dopravu. Však možno ste ju aj videli, keď ste išli. A on, a taká tá blondínečka s prelivom a ten druhý diplomat, nie, to je moja žena, to... Víš, že vlastne... Alebo by mohla prísť na to zasadnutie s paličkou a ukazovať mu paličku domov, nie? Aj to by mohlo byť. Sú rôzne dôvody, prečo chce žena uloviť muža. Môj prípad napríklad bol, že ja som sa aj deťom svojim chválila, že ja som chcela muža s jedným okom a prežila som s ním veľmi šťastný život. Však Kolombo má tiež len jedno oko a radi sa na ňo pozeráme. Takže ja som to hovorila svojim deťom. Ale Stevie Wondera radšej iba počúvam. Že som prežila, hoci má len jedno oko, jedno šťastné manželstvo. A moja dcera povedala, a myslíš, mami, že keby videl na obidve oči, že by si ťa zobral? Ale... Otázka je, keby mal dve, či by nemal dve šťastné manželstvo. Áno, ale sú zlatokopky, ktoré nakoniec letia na mužov, ktorí majú dobré auta. Ja som mala jednu známu, ktorá sa cez internet zoznámila s jedným človekom, tak si písali a jedného dňa sa stretli naživo. No a ja som sa pýtala, no tak ako bolo? No, katastrofa. Prišiel na Praga Lady vyrobeného v 30. rokoch. A hovorím, no ale to je úžasné, veď taký veterán, vieš, koľko to stojí? A ona hovorila, veď hej, ale on bol jeho pôvodný majiteľ. Ja len nadviažem. Nadviažem na Tomáša, ktorý ste hovorili o tom dohadzovaní. Ono napríklad toto ešte stále v ortodoxných židovských rodinách funguje, že sú tí dohadzovači. Áno, áno. A funguje to tak dobre, že takmer žiadna rozvodovosť medzi tými páry nie je, lebo oni sa nezoznamujú na základe nejakého toho neracionálneho splanutia, ale je to presne dohodnuté podľa všetkých tých, aby proste fungovali spolu. A raz sa stalo, že takýto dohadzovač, po hebrejsky šatchen, prišiel za mládencom a tiež mu hovorí, že mám pre teba dievča. A on, že výborne, teším sa. A dobrá správa je, že prichádza ešte s venom $1,000,000. A on hovorí, a to je ešte lepšie, ja môžem vidieť foto? Oj môj, hovorí mu ten dohadzovač, pri takomto vene sa foto neukazuje. Čítam sobáše, dohadzovači, partnerský život, ale podľa môjho názoru im to veľmi nejde. A hneď uvediem dôkaz, že im to nefunguje celkom dobre, keď taký fešák, ako je vodca Kim Jong-un, je stále sám. Čo robia? Tam je niekde pravda, chyba. To je pravda. No, a ešte mám jednu poznámku. My sme sa dohodli, že nebudeme ťahať domáce politické témy do iných medzinárodných tém. A tuto čítam. Pokrok však priniesol, a tá najakútnejšia téma slovenská tu je, pokrok však priniesol semafóry. Už viem, kam náš elitný politik pôjde na najbližšiu zahraničnú cestu. No. Už sa pripravuje.
Milan, ale máš tam jednu zlú informáciu. Kim Jong-un je oficiálne sám, ale v súkromí ho už viackrát videli so semaforom.